Čaute, máme tu ďalšie týždeň novinky z Muničaku, tentokrát primárne oblečenie od firmy Helikon, napríklad známe OTP Outdoor Tactical Pants nohavice, ale vo veľmi zaujímavej farbe. Čím sú tieto nohavice super? 7% spandexu, to znamená, že sú extrémne elastické, takže ak viete urobiť šnúru, tak ju v nich urobíte. Majú gumu na páse a suchý zips, takže si ich viete veľmi dobre prispôsobiť. Majú široké pútka, takže tam strčíte väčšinu taktických opaskov. Taktiež majú zosilnené kolena, máte zosilnené vrecká, aby ste si ich nepoškodili vašim parádnym kožikom, teda klipom. Taktiež ich vrecká sú veľmi dobre navrhnuté, ak budete vám naložené, nebude to odstávať, nebude to škaredé. Viete tam dať do nich napríklad telefón, po prípade AR-kový zásobník, vzadu máte vrecko na zásobník štandardný dvojrový Luger, takže tieto nohavice sú veľmi praktické a ešte pekné. Takže ďalej tu máme bundu Gunfighter v červenej farbe, veľmi obľúbená bundička, keďže vrchná vrstva je vyrobená zo Sharkskinu, čo je laminátová vrstva, ktorá je vetru aj vodeodolná. Bunda dýcha, má predušnosť nejakých 5000 g na meter štvorcový za 24 hodín. Takisto má kapucu, ktorá je v golieri. Keď si ju dáte, tak si ju viete veľmi jednoducho potom nastaviť cez vnútorné pecka. Vnútorná strana je vyrobená zo super jemného flísu, takže je veľmi hrejivá a príjemná na dotyk. Má 7 vresiek, ktoré sú veľmi prakticky rozmiestnené. Taktiež máte vetračky pod pazuši alebo na podpazuši a velcro panely, tak si tam viete hociakú paletu našiť tú Muničaku. Ďalej tu máme Wolfhoundku v dámskom prevedení, takže prakticky taká istá bundička v pánskom, akorát je taká, viete, že prispôsobená pre dámy, aby to sedelo všetko. Čím je táto bunda super, môžete ju využiť ako strednú alebo vrchnú vrstvu, keďže vonkajšia vrstva je taktiež vetru odolná. Klimashield Apex materiál, z ktorého je vyrobená, je to 3D materiál, ktorý je veľmi teplý a zaručuje tejto bundičke to, že je veľmi ľahká a viete ju zbaliť prakticky do malého vrecúčka, ktoré je priložené a zároveň je veľmi dobre hriať v zimných mesiacoch. Takisto máte aj kapucku, kde sa viete schovať, tiež si ju viete prispôsobiť. To je od nás všetko. Všetky tieto parádne veci nájdete dole v popisku, takže klikajte na to, kupujte. Zároveň prajeme príjemné prežitie vianočných sviatkov, všetko dobré do nového roku, oslavte to zodpovedne v rámci možnosti, ak vám podarí. A nezabudnite popri tých oslavách klikať na YouTube, Instagram, Facebook a e-shop. To je všetko. Díky, čauko!